Dodržiavate nejaké mikulášske tradície? Nie. A keď ste boli malí, ja neviem, rodičia vám niečo prichystali, museli ste loštiť čižmičky? Tak keď som malý, to áno. A ako to prebiehalo u vás doma, ten Mikuláš? Tak akože máme nám podala, nech si idem umyť topánky, že príde Mikuláš, lebo že keď sú čisté topánky, že skôr ma nájde. A tak ja som vždy vedel, že to nosia rodičia a nie Mikuláš. Tak asi tak. A čo ste tam našli v týchto pánkach? Aj napríklad uhlie alebo pekné veci? Á, bolo raz aj uhlie, keď to nepočúval maminu. Za čo presne? Pamätáte si? Fúha, okladal som so žiackou knižkou. Fíha, ako vážne. Mal som pečku a vygumoval som ju na jednotku. A mamka mi na to prišla. A bolo tam aj niečo iné, teda okrem toho uhlia, či fakt len to uhlie? Ale aj sladkosti boli, aj oné. Taká, akože pre deti hračky také, že sladkosti, neviem, peniaze a... No proste sladkosti a peniaze. A chodil Mikuláš večer k vám, alebo ráno? Ste si našli čižmičku plnú? Večer. Chodili ste aj na nejaké také mikulášske predstavenia, ako to bývalo v meste, pozrieť sa na ňo, učili ste sa básničky? Musel som sa, ale chodili sme aj takto na predstavenia určite, že pozrieť sa do mesta, aj u nás to bývalo, aj zvyčajne som chodil do mesta sa pozerať. A vy už máte svoju rodinu? Mám kamarátku, ale rodinu ešte nemám. Plánujete, keď budete mať treba z dieťatko niekedy v budúcnosti, tiež dodržiavať takéto tradície, aké poznáte z domu? Určite áno. Aj také, aby treba z nevedelo dieťatko, že to nosí rodič a nie Mikuláš? Samozrejme, že áno. Spomínate si na Mikuláša, na nejaké tradície, ktoré ste dodržiavali doma? Pravda, že to vždycky muselo byť nejaké sladkosti, ale tak klasicky, že bola kedy, keď bolo kopec snehu, tak vlastne sme museli tie čižmy naozaj si umyť. A aby sme do nich voláčo dostali. Takže to už teraz ani zima, ani sneh, ani tie čižmy môžu poriadne, takže už je to tak klasicky, že dostanete balíček a je to úplne iné, ako to bolo vlakedy. Čo ste si zvykli nájsť čižmičke vy? Viac menej ovocie, sladkosti, čak mamka vedela vlastne, že čo ľúbime, takže nič také, čo by sme nezjedli a nehali. Rukavice boli základ. Áno, rukavice. Vždycky boli rukavice, hej. No. To bolo ako prvé darčeky. A vedeli ste, že to tam dávajú rodičia, alebo ste mali také kúzelné, keď ste už boli veľkí? Dlho to bolo, že chodí naozaj Mikuláš, lebo tak sme vždy na okne vyzerali a zatiaľ to popchali, takže ono, že z ktorej strany to mohlo prísť, no, ale... Ako ste to tam prepašovali? Ale tak dalo sa to, bo tá deti boli hravé, oni sa hrali so svojimi hračkami. No a už jeden išiel tam a druhý sa venoval zase deťom a druhý išiel dávať, čo je treba. A ste sa báli, že trebárs, keď ste nejak neposlúchali, že nedostanete od Mikuláša nič? Alebo niečo? Hádam nie. My sme boli dievčatá, takže sme boli dobré. Aspoň si myslím. Ale áno. Spokojnosť. No. A ako by ste to teraz riešili, že s malými deťmi treba v tejto dobe, že vravíte, že nie je ten sneh, nie sú čižmičky, vymysleli by ste nejaké iné tradície? Ale viete čo, či je človek malý alebo veľký, aha, mám ešte rodičov a my si navzájom ideme zaniesť to, čo ľúbime, aby mali čo nosať v posteli potom večer. Takže teraz už aj vy chystáte prekvapenie mamke. To je stále, každoročne. Či sme už veľkí, vydaté, alebo máme deti, alebo rodičov, tak ideme. Každý si medzi sebou dáme vždycky voláčo sladké ovocie. To maličkosť. Vždy je to nejaká maličkosť, ale je to na Mikuláša. A dodržiavate aj nejaké iné predvianočné tradície, alebo bolo to u vás v rodine treba na Luciu, že sa kúty vymetali? To nie. To tak viac menej na dedine asi, ako v bytovkách. Ani ste si o tom nehovorili, že aj takéto niečo sa kedysi dialo? No, to hej, to sa hovorilo, aj sa čítalo, aj v škôlke hovorili. A ja to dievčence, no. Ešte to bolo na Luciu, viete, že do Vianoc tých 12 chlapcov, že keď Lísky to bolo. Lísky písali. Písali ste? Áno, áno. No takže áno, takže ste dodržiavali nejaké takéto tradície. A adventné nedele nejak špeciálne slávite, alebo pripomínate si advent? Tak vždy palíme tie sviečočky. To musí byť. To je každoročne palíme sviečočky. O venček sa postará dcera, tá robí krásne. To som sa akurát chcela spýtať, že či kupujete alebo robíte. Robíme všetkým naokolo, čo keď si povedia.
farebné zladenie, prírodné doplnky. Povedia, hej, tak spravíme a nekupujeme nič také. Skvelé. Dodržiavate nejaké mikulášske tradície? No snažíme sa ich dodržiavať. A aké máte vaše? Aké sú doma? Doma? Tak od malinka si detičky pekne, krásne vždy poumývali topánočky, dali si ich do okna a vždy počkali, čo im donesie do Mikuláša. A bolo to také kúzelné? Snažili ste sa ich prekvapiť, alebo vedeli už, že to tam dávate vy? No, zo začiatku, dokiaľ boli malinky, sme sa určite ich snažili prekvapiť, ale už keď boli starší, už vedeli, že tam dáva mamka. A čo najradšej dávate do mikulášskych čižmičiek? Teda teraz už sú asi veľké čižmy? No teraz už sú veľké čižmy. No ale my, čo sme vždy dávať do mikulášskych balíčkov, tak to boli väčšinou sladkosti a ovocie. Nikdy nie nejaké honosné dary alebo niečo také. Vždy len také maličkosti, ktoré deti potešili. A vy, keď ste boli malička, spomínate si, ako u vás doma prebiehal Mikuláš? No tak to si trochu si to spomínam, ale už tie spomienky sa vytrácajú. Ale viac menej tiež to bolo tak, že oné starky alebo mami, alebo vlastne ocino alebo mamina trošku zazvonili a išli sme si k oknu a mali sme tam vždy nejakú maličko zdanú. A chodí k vám Mikuláš večer alebo ráno, keď sa deti zobudia? K nám chodíva Mikuláš večer. Chodívali ste aj na nejaké tie mikulášske sprievody alebo vystúpenia? Áno, to chodívame pravidelne, to sme chodili, dokiaľ deti boli malinké, vždycky pravidelne a teraz momentálne chodívame so svojou vnúčkou. A vnúčka, keď príde teda k vám, tiež si nájde nejakého Mikuláša asi? No, určite, určite. Aj vnúčka, ešte aj moje deti, lebo ich stále beriem ako moje deti, aj moje krsniatka, takže vždycky si niečo nájdu. Takže máte veľa topanočiek v okne potom? Veľa, veľa, veľmi veľa. Dobre, a nejaké iné predvianočné tradície dodržiavate? Alebo keď je napríklad Lucia, poviete si o tom, riešili ste, že treba teda upratať alebo povymetať kúty? Tak to nie, Luciu som nikdy nie. To sme nikdy akože neriešili, takže viac menej nie. U nás len ten Mikuláš a potom vlastne tie adventné nedele. Začíname, vlastne to sú jediné tradície, ktoré dodržiavame. A aké máte tradície na tie adventné nedele? No to viac menej len tak, že si zapalíme, za každým máme adventný venček, zapalíme si sviečku vždycky večer, len s cérou, lebo momentálne už bývam aj s cérou a tak sa vždycky tešíme, že už sa vlastne blížia tie Vianoce. A venček si robíte samé, alebo ho niekde kupujete? Venček vyrábame s cérou samé, lebo to je veľmi šikovné. Super. Slavíte nejakú Mikuláša ešte? No tak už teraz, keď už sme len taký väčší, tak už veľmi ani nie, voľa kedy to bolo také pekné. Aké ste mali mikulášske tradície? Ja keď som bol ako chlapec, tak tedy chodili tu traja ľudia, čo sa obliekli. Mikuláš, čert, aniel. A to bolo krásne. To som sa tedy aj bál, no, keď prišli. A čistili ste čižmičky doma? No tak bola, kedy sme to robili, to ešte tak ako malé deti, keď sme boli menší. No. A sem tam sme aj hľadali po skriňách, kde čo. Ako, aby... Kde si to Mikuláš schoval? No, kde to Mikuláš schoval, no. Až tak všelijako bolo. A mali ste aj také, že ste občas dostali treba z uhlie alebo zemi, ak sa dáva? No, to u nás nebol taký zmien. My sme boli vždy dobrí. To viete ako no. A chodil Mikuláš večer alebo ráno? Tak keď to bolo ako, keď som bol malý, tak tedy chodil večer. To prišli. To už títo rodičia dali deťom, teda tých Mikulášom a ten už to niesol v tej noši veľkej. A už tak modlitbičky sme museli hovoriť a také veci, ako deti volá kedy, no. Potom mali sme aj v škole, bolo potom onom, v kultúrnom dome, tam bol veľký taký mikulášsky deň pre ľudí, pre takýchto, pre školákov, ako keď sme ešte boli deti. No a tak menšie to. No keď boli deti menšie, tak aj tak sme vtedy nechodili Mikuláši. To len do okna sa dalo. Ej. Čiže ste im povedali, že si musia vyčistiť čižmičky? Čižmy a šeliako, no a tak, no. Čo dostávali deti vaše do tých čižmičiek? No tak väčšinou dostávali cukríky, sladké, také sladkosti, no. To už viete, ako no, deti len sladkosti. No. Ovocie. A ovocie, no, oriešky a burské orešky. Volaj, kedy neboli ani tie banány, ani mandarinky, ani... Pomaranča, tak keď bolo, tak sa išlo, stálo sa v radoch a tak všeli, ako to bolo. No. Aj nejaké iné predvianočné tradície ste doma dodržiavali, napríklad na Luciu? Ale tak to sme ani nie, to nie, to už tak. Ale v škole ste si o tom asi hovorili, že čo všetko? Hovorilo sa to už tak, aj deti si hovorili, aj
krídielka sme chystali a tak, no, všelijako. A adventné nedele sláviť, alebo pripomínate si nejak ten advent, stíšite sa, zapalíte sviečku? No tak to manželka tá má na to. Už svoj oni. Svoje rituály. Rituály, hej, aj nič, no. Detičky, čistíte si na Mikuláša či žmičky? Áno. A čo vám Mikuláš väčšinou prinesie? Pamätáte si na minulý rok? Čo ti priniesol Mikuláš? No, mne priniesol niekedy gauč. Také, viete, potom také guličky, ktoré sú také meké. A mohla sa aj na tom sedieť ľahko. To ti priniesol Mikuláš? Fíha, a tebe čo priniesol Mikuláš? Takého koníka. Keď budú sa Vianoce, chcem kláriu a také Lego, ktoré ti nikto nevidel. Videli sme toho na vinách. Verím, že Ježiško toto uvidí a určite to zariadí. A tebe čo, Kajka, priniesol Mikuláš? Mne priniesol koníka rozprávacieho, čo tady rozprávky prečíta, bez knižky. A komu deti priniesol Mikuláš nejaké ovocie? Prihláste sa. Wow. Mne priniesol kuchynku s ovocím. A aké ti priniesol ovocie? Mne priniesol banán a mandarinky. A sladkosti, aké ti priniesol? Také cukríky. A tebe čo priniesol Mikuláš? Nutellu, jablko a ešte mandarinky a už neviem. A kedy k vám chodí ten Mikuláš? Ráno alebo večer? No keď sú Vianoce. No a Mikuláš chodí skôr ako Ježiško? V noci. V noci, čiže ráno sa zobudíte a je to tam? Áno. Teda, ale teda, a dostal už niekto aj niečo také ako uhlie alebo zemiak? Nie, takže vy ste boli všetci poslušní. A teraz všetci zakrište, že kto si ide poriadne umývať čižmičky? Ja! Takže, milí rodičia, budete mať čisté topánočky doma.